Boh však Pavlovými rukami robil neobyčajné zázraky, takže chorým prinášali z jeho tela aj vreckovky alebo zástery a choroby ich opúšťali a zlí duchovia z nich vychádzali. Potom sa niektorí z potulných židovských exorcistov podujali vzývať meno Pána Ježiša nad tými, ktorí mali zlých duchov. Zlý duch im odpovedal: Ježiša poznám, Pavla poznám, ale kto ste vy? A oni mu odpovedali: Ježiša poznám, Pavla poznám, a kto ste vy? Toto sa stalo známym a na všetkých padol strach a meno Pána Ježiša sa zvelebil. Skutky 19:11-17. Nebeský Oče, ďakujem Ti, že si stále Bohom zázrakov. Tvoje slovo v Skutkoch 19 od 11 do 17 hovorí, že si skrze Pavla konal neobyčajné zázraky. A ja verím, že aj dnes mocne pôsobíš. Pane, nech sa Tvoja zázračná moc dotkne môjho tela, môjho života, mojej rodiny a všetkého, čo sa ma týka. Použij si ma ako nádobu na svoju slávu. Posvieť na moje ruky, na môj hlas, na môj život, aby uzdravenie, oslobodenie a sloboda proudili všade, kam prídem. Nech je moja viera čistá a moje srdce v súlade s Tebou. Pomôž mi kráčať v duchovnej autorite, nie v napodobňovaní, ale v skutočnom vzťahu s Ježišom. Nech je meno Pána Ježiša Krista zvelebené prostredníctvom môjho dnešného života. V Ježišovom mene sa modlím. Amen. Ja vyhlasujem, že v mojom živote pôsobí ten istý Boh, ktorý skrze Pavla konal nezvyčajné zázraky. Ja kráčam vierou v duchovnej autorite. Nie preto, kto som, ale preto, koho som. Ja som pokrytá Ježišovou krvou a naplnená Duchom Svätým. Choroba musí odísť, strach sa musí skloniť a každé zlé dielo je zlomené mocou v Ježišovom mene. Ja nežijem v strachu z nepriateľa. Namiesto toho žijem v úcte k najvyššiemu Bohu a nosím jeho prítomnosť všade, kam idem. Amen.